Zdravím všetkých návštevníkov portálu androidhryaplikácie.sk a vítam vás pri druhej časti nášho seriálu Android Pocket, ktorý sa venujeme nejakým zaujímavým článkom alebo Android novinkách, o ktorých sme písali na webe a nebolo by zle sa k ním vrátiť aj formou takéhoto videa. Dnešnou hlavnou témou je fakt, že zariadenie HTC Desire HD nedostane oficiálnu aktualizáciu na Ice Cream Sandwich. Najprv to vyzeralo všelijak, že tá aktualizácia bude, potom že nebude, nakoniec že bude a potom to vyšlo tak, že definitívne nebude. Táto správa zarmútila mnoho fanúšikov, no a spočiatku to naozaj vyzeralo tak, že táto aktualizácia je normálne na pláne a stačí na ňu len čakať, no prišiel kanadský operátor Telus, ktorý prehlásil, že zariadenie Desire HD minimálne v tejto sieti nebude mať aktualizáciu na Ice Cream Sandwich. Samozrejme sa to všetci majitelia dozvedeli a začali mať strach, že táto aktualizácia či naozaj nebude chýbať aj na ostatných zariadeniach, ktoré nie sú v sieti Telus. Spoločnosť HTC však situáciu upokojila a vyjadrila sa takto. Sme aj naďalej odhodlaní poskytovať zákazníkov najnovšie aktualizácie softvéru, pokiaľ je to možné. Momentálne Ice Cream Sandwich aktualizácia pre Desire HD a Desire S je stále na pláne. Takže toto upokojilo mnoho fanúšikov a vyzeralo to tak, že to bude v pohode, lebo Desire HD má všetky predpoklady na zvládnutie Ice Cream Sandwich. No po pár dňoch, teda veľmi skoro prišla správa priamo od HTC, že tá aktualizácia naozaj definitívne nebude, kvôli tomu, že pri testovaní hlavne užívateľského prostredia Sense vo verzii Ice Cream Sandwich nebol dosiahnutý taký výkon, aký by mal byť a užívateľia by nemali taký komfort, aký by sa mal očakávať. To znamená, že tú aktualizáciu zrušili. Je však samozrejme každému hádam jasné, že Desire HD má takú hardwareovú výbavu, aby Ice Cream Sandwich zvládol, keď je otázne, ako by to všetko bolo s prostredím Sense, ale minimálne čistý Ice Cream Sandwich zvládne úplne v pohode, čo si môžete pozerať alebo si môžete všimnúť aj na tomto videu, keďže tu beží na zariadení Desire HD Ice Cream Sandwich s použitím CyanogenMod 9. Je vo verzii Ice Cream Sandwich 4.0.4 a vidíte, že beží naozaj v pohode. A tak by sa dalo rozmýšľať o tom, či zamietnutie oficiálnej aktualizácie nie je skôr marketingovým ťahom a samozrejme je výhodnejšie dávať aktualizácie len na najnovšie zariadenia a tiež určite každá spoločnosť chce, aby sa kupovali len najnovšie zariadenia kvôli tomu, že majú najnovší softvér. Takéto zamietnutie aktualizácie nie je žiadnou neznámou, môžeme si to všimnúť aj pri spoločnosti LG, ktorá rovnako, dalo by sa povedať v úvodzovkách, kašle na svojich zákazníkov, keďže aktualizácie buď prídu neskoro, alebo neprídu vôbec, alebo sú s nimi ešte nejaké problémy. Je to však vec každej spoločnosti a musíme to rešpektovať. No máme možnosť voľby, a to takú, že si zvolíme práve Custom ROM, ktoré bežia veľmi dobre a dokonca majú veľa funkcií, ktoré prečia oficiálne romky a naozaj nemajú vám čo poškodiť, nemajú vám ako poškodiť telefón, pretože inštalácia custom roaming je čoraz jednoduchšia a po dodržaní všetkých krokov nie je problém si ju nainštalovať. Samozrejme stráca telefón za ruku, ale to, čo získate, je oveľa viac ako to, čo do toho dáte. Ice Cream Sandwich však rozhodne nie je konečná pre Desire HD, keďže vývojári sa postarali o to, aby pre toto zariadenie bol dostupný aj Jelly Bean, čiže Android vo verzii 4.1. Postarali sa znovu o to vývojári z 4XD Developers a táto custom romka je na základe CyanogenMod 10 a niektoré veci stále nefungujú ako fotoaparát, môžu byť problémy s týmito vecami ako Bluetooth zvuk alebo s tetheringom, ale ostatné dôležité veci ako akcelerometer, mikrofón, možné telefonovanie cez GSM, GPS, Wi-Fi, čiže plná sieťová komunikácia, to všetko funguje. Môžu tu byť problémy so rozsvietením displeja alebo iné bugy, ale malo by fungovať už užívateľské rozhranie viac menej bez problémov a to, ako to funguje, si môžeme pozerať priamo na videu. Vidíme, že teraz uvidíme, že je to na verzii 4.1.1, čiže je to naozaj Jelly Bean a na základe CyanogenMod 10. Samozrejme je to neoficiálna verzia, aj táto celá ROM je ešte len beta 3, to znamená, že nie všetky tie veci tam fungujú, ale užívateľské rozhranie sa zdá byť viac menej plynulé, bez problémov.
a video dobre demonstruje fakt, že HTC Desire HD bez väčších problémov zvláda aj úplne najnovšiu verziu Androidu Jelly Bean a to poukazuje na fakt, že Ice Cream Sandwich by mal byť úplne bez problémov a to súvisí s tým, že s tou nepríjemnou situáciou, keď spoločnosť HTC zrušila oficiálnu aktualizáciu. Takže to by bolo k Jelly Bean aj k Ice Cream Sandwich. Čo sa týka zariadenia HTC Desire HD, je len na vás, či si zvolíte cestu neoficiálnej custom ROM, je len na vás, či sa rozhodnete vzdať záruky, ale rozhodne by ste mali získať viac ako stratiť. Stačí si pozrieť dostupné videá na internete, stačí si prečítať viacero návodov o tom, ako sa to robí, ako sa inštalujú custom ROMky a po prípade sa popýtať ľudí na rôznych Android fórach, tam vám určite poradia. Takže nemáte prečo až tak smútiť kvôli tomu, že tá oficiálna aktualizácia